Po predstaveniach divadla Tuš sa v parku Jozefa Miloslava Hurbana opäť stretli deti, ktoré už... Videla som tu Gulko Bombulko a ešte tu bolo Janko Hraško. Mohla som si pohľadkať napríklad lištičku, tam bola aj Janka Hraška chytiť. 23.7. sme práve v prostriedku detských predstavení. Dneska sa nám predstavia z Trnavy Maliny Jam. Sú to dva chlapci, ktorí nám budú spievať hodinku. Sice máme teplotu 37, ale oni to zvládnu, ako vidíte za mnou, tak aj posluchači prišli, čo sme nesmierne radi. Teším sa, idem na Maliny Jam. Každý malý cvrček na kvetinke cvrka, je to malý tučko, cvrdlíka celá lúka. Tak poď, skúsime to spolu, zacvrdlíkame spolu. Cvrk, cvrhla, cvrk, cvrk, cvrky. Skáčeme! Už so mnou cvrček, cvrdlíka nie si skúša. Tak Maliny Jam vznikol názov vlastne z toho, že moja manželka Katka varila výborný slivkový lekvár a prišiel mi na mysel maliny. Takže Maliny a Jam, Malinový Jam. Je to tvorba pre deti, tvoríme pesničky, hudbu, teraz máme aj svoj seriál, ktorý sa vysiela v jednej telke. Dnešný program je o kapele Maliny Jam, o mojej kapele, o našej s Paťom. Tam máme tam maskota Hopčipa a Čeviripa. Jeden je dráčik a druhý je medveď. Deti zapájame do celého diania nášho koncertu. Zahráme skladby ako Šušle mušle, potom najznámejšia teraz, čo teraz asi frčí najviac, je pieseň, ktorú sme dali s našim kamošom Jimmym Cimbalom a Spíšne, on je to pieroch a veľa, veľa iných. Ďalšie predstavenie pre deti bude až 20. augusta. S hrou Zajtra ideme do školy. Radovan Mazár, Televízia Pohoda.